Vítajte. Dnes sa pozrieme na ekonomický systém Pohoda. Máme k dispozícii naozaj rozsiahlu dokumentáciu a našim cieľom je vytiahnuť z nej tie najlepšie tipy. Presne tak. Zameriame sa hlavne na to úvodné nastavenie. Áno. A možno aj na nejaké zaujímavé funkcie, ktoré by mohli zefektívniť prácu. Lebo Pohoda toho pokrýva naozaj veľa. Však? Účtovníctvo, faktúry, sklady, mzdy. Určite. A práve to počiatočné nastavenie, to je vlastne základ, aby to celé potom bežalo hladko, aby sa využil ten potenciál naplno. A keby niekto potreboval pomoc? No, dokumentácia spomína viacero možností. Sú tam príručky, videokurzy a samozrejme aj klasická podpora telefonická, e-mailová. Dokonca vraj vedia zrýchliť spojenie, ak voláte podľa čísla. Dobre, fajn, tak poďme na to. Čo teda odporúča dokumentácia ako úplne prvé kroky po inštalácii? Tak základ je založiť účtovnú jednotku. Vybrať si, či to bude podvojné alebo jednoduché účtovníctvo. A spomínali sa tam aj neziskovky, že? Áno, myslí sa aj na ich špecifika, ale ešte predtým, než sa začne reálne účtovať, je veľmi dôležité pripraviť si tie základné zoznamy, číselníky. Čo konkrétne? Napríklad agenda predkontácia. Tam si treba upraviť tie pripravené šablóny zaúčtovania, ako má systém vlastne účtovať rôzne typy dokladov. Aha. Rozumiem, aby to sedelo pre konkrétnu firmu. Presne tak. Potom doplniť reálne bankové účty a pokladne, ktoré firma používa a nahodiť tam počiatočné stavy. Jasné. A ešte niečo? No určite číselné rady, pre doklady, upraviť si ich, prípadne doplniť nové, aby v tom bol systém. A čo je veľmi praktické, je možnosť importu. Import čoho? Napríklad databázy obchodných partnerov. Alebo skladových zásob. To sa dá cez menu súbor, dátová komunikácia, import agendy. Vie to ušetriť naozaj hodiny práce. Áno, to znie dobre. A teraz k tým veciam, ktoré by mohli prácu naozaj uľahčiť. Napríklad tie bankové výpisy. Ako to funguje? Áno, toto je jedna z tých veľmi užitočných funkcií. Pohoda vie načítať elektronické bankové výpisy. Priamo z banky? Áno, stiahnete si súbor z banky a nahráte ho do Pohody. A systém potom dokáže tie platby automaticky spárovať, napríklad s faktúrami. Podľa variabilného symbolu, predpokladám. Najčastejšie áno, podľa variabilného symbolu urobí tzv. Likvidáciu, teda označí, že je to uhradené a rovno tie pohyby aj zaúčtuje. Takže odpadá ručné prepisovanie a párovanie. Presne. A kontroluje aj číslo účtu, zvláda formáty rôznych bank. Je to naozaj veľká úspora času a znižuje to chybovosť. Super. A čo prepojenie s hardvérom? Viem, že sa spomínali čítačky kódov, terminály. Áno, aj to Pohoda podporuje. Rôzne externé zariadenia sa nastavujú v agende hardware. Aha. A pozor, toto nastavenie treba urobiť pre každý počítač v sieti zvlášť, ak ich máte viac. Rozumiem. Čo všetko sa tam dá pripojiť? Tak napríklad čítačky čiarových kódov, tie vedia zrýchliť prácu v sklade, pri predaji alebo aj pri vkladaní adresy podľa čísla zákazníka. Zaujímavé. Potom pokladničné displeje, peňažné zásuvky, samozrejme e-kasa zariadenia alebo aj staršie registračné pokladne euro. A tiež platobné terminály, napríklad Ingenico alebo Verifone. Čiže dosť široké možnosti prispôsobenia. Kde vlastne nájdeme tie hlavné globálne nastavenia pre celý systém? Centrum všetkého je agenda globálne nastavenie. Tam sa konfiguruje, skoro všetko. Napríklad? Od základných parametrov účtovníctva cez DPH vrátane toho špeciálneho režimu OSS. Áno, ten je teraz aktuálny pre mnohých. Presne. Až po nastavenia majetku, skladov napríklad, ako sa má počítať vážená nákupná cena, či sa má zobrazovať akciová cena, potom veci okolo fakturácie, či povoliť QE platby na tlačových zostavách, aké texty budú na upomienkach. Aj nejaké CRM funkcie? Áno, napríklad automatické načítanie adresy firmy z registra podľa IČO. To je celkom šikovné. Alebo sledovanie udalostí pri kontaktoch a samozrejme prístupové práva pre používateľov. A ešte je tam dôležitá sekcia legislatíva však? Áno, tu netreba zabúdať. Tam sú prednastavené hodnoty podľa aktuálnych zákonov a výrobca, Stormware, to pravidelne aktualizuje. Dobre. A ešte bola zmienka o mobilnej aplikácii M-Pohoda. Ako tá funguje? M-Pohoda umožňuje vlastne synchronizovať dáta medzi mobilom a hlavným programom Pohoda. Aké dáta? Adresár, zásoby, cenníky, ale aj doklady ako objednávky či faktúry, ktoré vytvoríte v mobile. Takže môžem vystaviť faktúru niekde v teréne? Ostatné veci, doklady, cenníky idú len jednosmerne. Z mobilu do veľkej Pohody.
Aha, rozumiem. A tú synchronizáciu môže spustiť hocikto? Nie, vyžaduje si to určité nastavenie a spravidla ju môže spúšťať len administrátor alebo používateľ s príslušným právom. Takže keď si to tak zhrnieme, Pohoda ponúka naozaj veľa možností, ale zdá sa, že kľúčové je naozaj venovať ten čas na začiatku tomu nastaveniu. Áno, áno. A preskúmať tie možnosti automatizácie, ako ten import výpisov, prepojenie s hardvérom. Alebo tá mobilná synchronizácia. Presne tak. Tieto funkcie môžu naozaj výrazne zefektívniť tie každodenné rutinné procesy. Uvoľňa ruky na dôležitejšie veci. Určite. A možno taká myšlienka na záver pre našich posluchačov, ako by asi vyzerala správa firemných financií a účtovníctva, keby sa naozaj systematicky využívali práve tieto pokročilejšie funkcie, o ktorých sme hovorili, od tej automatizácie banky až po ten mobilný prístup. Ako by to mohlo zmeniť tie zabehnuté firemné postupy?